Thank you.
číslo 5 a 4 a vozne druhej triedy číslo 3 až 1. Vo vlaku je zaistený predaj občerstvenia formou minibaru. Regiojet číslo 405 spoločnosti Regiojet zo smeru Bratislava hlavná stanica s pravidelným príchodom 15 hodín 20 minút smer Poprad Tatry, Spišská Nová Ves, Pisať a Košice s pravidelným odchodom 15 hodín 21 minút prišiel na kolej číslo 3. Stanica Štrba. Rýchlik číslo 610 Novofrukt železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Košice s pravidelným príchodom 15 hodín 40 minút smer Liptovský Mikuláš, Ružomberok, Kráľovany, Vrútky, Žilina, Považská Bystrica, Púchov, Trenčianska Teplá, Trenčín, Nové Mesto nad Váhom, Piešťany, Leopoldov, Trnava, Bratislava Vinohrady a Bratislava hlavná stanica s pravidelným odchodom 15 hodín 42 minút prišiel na kolej číslo 2. Rýchlik číslo 610 Novofrukt železničnej spoločnosti Slovensko smer Liptovský Mikuláš, Ružomberok,
Kráľovany, Hrútky, Žilina, Považská Bystrica, Púchov, Trenčianska Teplá, Trenčín, Nové Mesto nad Váhom, Piešťany, Leopoldov, Trnava, Bratislava Vinohrady a Bratislava Hlavná Stanica s pravidelným odchodom 15 hodín 42 minút je na koľaji číslo 2 pripravený na odchod. Osobný vlak číslo 3423 železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Žilina, Ružomberok, Liptovský Mikuláš a Važec s pravidelným príchodom 15 hodín 49 minút smer Štrba zastávka, Lučivná, Svy a Poprad Tatry s pravidelným odchodom 15 hodín 50 minút príde na koľaj číslo 3. Osobný vlak číslo 3423 železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Žilina, Ružomberok, Liptovský Mikuláš a Važec s pravidelným odchodom 15. Prichádza na koľaj číslo 3. 3423 železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Žilina, Ružomberok, Liptovský Mikuláš a Važec s pravidelným príchodom 15 hodín 49 minút smer Štrba zastávka, Lučivná, Svy a Poprad Tatry s pravidelným odchodom 15 hodín 50 minút prišiel na koľaj číslo 3. Osobný vlak číslo 3423
železničnej spoločnosti Slovensko Smer. Štrba zastávka Lučivná, Svit a Poprad Tatry s pravidelným odchodom 15 hodín 50 minút je na koľaji číslo 3 pripravený na odchod. City číslo 240 Pendolino Košičan železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Košice s pravidelným príchodom 16 hodín 7 minút smer Praha hlavní nádraží s pravidelným odchodom 16 hodín 8 minút.
Stanica Štrba. Rýchlik číslo 607 Fiximela železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Bratislava hlavná stanica s pravidelným príchodom 16 hodín 20 minút smer Košice s pravidelným odchodom 16 hodín 22 minút prišiel na kolej číslo 3. Rýchlik číslo 607 Fiximela železničnej spoločnosti Slovensko smer Košice s pravidelným odchodom 16 hodín 22 minút je na koleji číslo 3 pripravený na odchod. Stanica Štrba. Osobný vlak číslo 3425 železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Žilina s pravidelným príchodom 16 hodín 56 minút smer Poprad Tatry s pravidelným odchodom 17 hodín 5 minút prišiel na kolej číslo 3. Osobný vlak číslo 3425 železničnej spoločnosti Slovensko smer Poprad Tatry s pravidelným odchodom 17 hodín 5 minút je na koleji číslo 3.